17. zasadnutie zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja sa nekonalo tentokrát v úrade TSK, ale v kultúrnom centre Bojnice. Výjazdové zastupiteľstvo malo na programe 7 bodov programu s jedinou hlavnou témou – transformácia uhoľného regiónu Horná Nitra. Ja som rád, že sme sa dnes dostali do posledného mesta, kde mala možnosť teda aj verejnosť prísť a dať pripomienky k tomuto akčnému plánu. Predtým sme strávili 4 takéto rokovania s verejnosťou v Handlovej, v Prievidzi, v Novákoch a Partizánskom. A som rád, že aj teda toto posledné, síce najmenšie, ale možno najkrajšie kúpeľné mesto tu v Bojniciach malo tú príležitosť hostiť takéto výjazdové zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja, kde sme schválili, si myslím, že pre región Horné Nitry a pre obyvateľov Horné Nitry veľmi dôležitý dokument, takzvaný akčný plán, ktorý hovorí o tom, akým spôsobom a akým postupom transformovať tento uholný región na niečo iné, na región, ktorý bude sebestačný, kde budú vytvorené nové pracovné miesta, kde sa dobuduje infraštruktúra, čiže tento región bude prepojený s tými okolitými regiónmi, či už je to s Považím alebo s Nitrianským regiónom. Veľmi, veľmi dôležité sú otázky, čo s baníkmi, ktorí prídu o zamestnanie pri tomto útlome baníctva na Hornej Nitre. Aby to bolo naozaj sociálne spravodlivé, tak je veľmi dôležité sa o nich postarať. Sú dva spôsoby, alebo dve možnosti, ako sa o nich postarať. To prvou je to, že tí, ktorí už budú mať blízko do dôchodku, budú vykompenzovaní zo strany štátu a od roku 2021 sa dá použiť aj tzv. Globalizačný fond pre týchto baníkov, čiže ktorí po roku 2021 odídu kvôli strate zamestnania z týchto baní, budú môcť využiť tento globalizačný fond. Ale sú aj baníci, ktorí budú mať záujem sa zamestnať niekde inde a pre nich pripravujeme spoločne s ministerstvom práce, s úradmi práce, s hornonitrianskymi baňami a samozrejme ako Trenčiansky samosprávny kraj žiadateľ pripravujeme rôzne rekvalifikácie, aby sa títo ľudia naozaj mohli uplatniť aj v budúcnosti na trhu práce. Čiže spomínal som infraštruktúru, spomínal som sociálne otázky, sociálny aspekt, veľmi dôležité, keďže tie dlhé roky, keď sa tu robila ťažba uhlia, tak táto ťažba zanechala na životnom prostredí naozaj veľmi veľké škody a tieto sa musia odstrániť. Takže je tu aj aspekt životného prostredia a ja som rád, že aj akčný plán na toto myslí. Čiže revitalizácia tých podolovaných území je v tomto akčnom pláne a čo je veľmi dôležité, je aj to, že tento región, ak chce ísť ďalej s inováciami, chce mať určitú pridanú hodnotu, je dôležité, aby sa podporila inovácie. My žiadame vládu a týmto uznesením sme požiadali vládu, aby pripravila v rámci tohto akčného plánu pre jednotlivé rezortné ministerstva úlohy jasných nositeľov týchto úloh, ktoré vyplývajú z akčného plánu, jasný finančný a časový rámec. Inak sa tento akčný plán nebude dať každoročne skontrolovať a ja pevne verím, že aj vláda do tých uznesení v rámci medzirezného pripomienkového konania, ktoré začalo práve dnes a končí 18. júna, zapracuje tieto požiadavky zo strany Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ohľadom akčného plánu transformácie Hornej Nitry sa diskutuje už dlhšiu dobu. Má to svoje dôvody. Teraz ten formálny dokument prebehne ešte medzirezortným pripomienkovým konaním. Očakávame, že prídu ešte nejaké dodatočné pripomienky, ktoré budú do materiálu zapracované, tak aby mohli ísť na vládu v priebehu niekoľkých týždňov. Tam bude on schválený, ale v podstate ten akčný plán ako stratégia, on je živý dokument. Takže on bude pokračovať, mal by byť pravidelne vyhodnocovaný, aj samotný akčný plán to definuje, že by mal byť pravidelne vyhodnocovaný a takisto aj doplňaný, takisto aj ten indikatívny zoznam projektov by mal byť priebežne doplňaný a tak, ako sa bude realizovať ten akčný plán, tak by mali vyplývať aj nové a nové úlohy v tej realizácii a samozrejme mal by tam byť pravidelný odpočet toho dokumentu. V podstate pri tom zbere tých indikatívnych projektov bol zozbieraný viac ako 215 projektov. Všetky tie projekty sú premietnuté priamo v prílohe toho dokumentu s nejakými základnými detailami, ktoré sa týkajú nejakého opisu toho projektu, nejaké kategorizácie do tých pilierov, nejaké investičné náročnosti a počtu potenciálnych vytvorených pracovných miest. S tým, že ako som spomínal, je to živý dokument, takže nie je to nejakým spôsobom uzavreté, že teraz sa tam nedá pridať žiadny ďalší projekt.
Oni sa tam môžu a aj budú predkladať priebežne, tak ako sa bude v podstate aj pravidelne vyhodnocovať samotný akčný plán. A to je v podstate aj cieľom toho, aby bol ten dokument živý, pretože aj tie projekty sa budú vyvíjať nejakým spôsobom v čase. Niektoré tie projekty sú v podstate v nejakom vyššom štádiu pripravenosti na realizáciu, iné sú naozaj len nejaké projektové vízie, ktoré bude potrebné dotiahnuť, bude potrebné na ne hľadať možno nejakú podporu, čo sa týka financovania a podobne. Celková hodnota tých projektov je cez 3 miliardy eur, ale treba povedať, že zhruba polovica tvoria infraštruktúrne projekty. Ten zvyšok sú projekty od malých stredných podnikov, nejaké projekty miest a obci, dokonca nejakých neziskových organizácií a podobne. 17. zasadnutie zastupiteľstva svojím výjazdom umožnila verejnosti i tým, ktorí sa s akčným plánom budú bezprostredne stretávať, plne sa zapojiť do vývojového procesu. V roku 2017 sme predstavili tzv. Hornonitrianske desatoro, ktoré obsahovalo napríklad riešenia pre infraštruktúru, riešenia pre príchod nových investorov, rekvalifikáciu. Toto všetko sa samozrejme dnes prejavilo aj v tomto akčnom pláne a my sme tomu iba radi. Čo sa týka nejakých iných vecí, ktoré nie sú zahrnuté v tomto, alebo sú zahrnuté v tomto akčnom pláne a ktorými tam vedia, tak boli to niektoré tie indikatívne projekty, ktoré neprinášajú nejakú výraznú pridanú hodnotu, hlavne v oblasti tej zamestnanosti a sú opätovne šité, dovolím si povedať, na mieru tej súkromnej spoločnosti Hornonitrianske pani Prievidza. Ako mi ale bolo zdôraznené, tieto indikatívne projekty pochopiteľne musia predtým, ako nejakým spôsobom budú finančne podporené, prejsť samotným tým výberovým riadnym konaním. Sledujeme celý tento proces od toho začiatku. Samotný projekt platformy uholných regiónov v transformácii v Európe vychádzal aj z mnohých našich podnetov, ktoré sme posielali na tú Európsku komisiu. Čiže sledujeme to nielen na tej národnej, ale aj na tej európskej úrovni. V rámci parlamentu sme v minulosti predkladali viacero návrhov, či už to bola regulácia ceny domáceho uhlia, tak by naozaj každý vedel, na čo sa vlastne v tej koncovej faktúre skladá, alebo návrh na to ukončenie dotovania elektriny vyrobenej z domáceho uhlia. Častokrát nám bolo vyčítané, že chceme zničiť baníctvo a priviesť 3000 ľudí na tú dlažbu, ale toto nebola pravda. My sme týmto jediným sledovali to, aby politické rozhodnutie, ktorým prenesenie tej zodpovednosti politickej, keď politici si vymysleli takúto schému a prenesli to čisto do tej ceny elektriny, aby konečne tí politici prebrali tú zodpovednosť a zafinancovali to napríklad zo štátneho rozpočtu alebo na to vyčlenili iné prostriedky, aby naozaj na to nedoplácali tí bežní ľudia v tých svojich ušoch za elektrinu. Tak ako som povedal, my už sme s nejakými prvými riešeniami prišli v roku 2016. Potom prišiel ten zlomový rok 2017, kedy bol samotný prevádzkový pokus a vtedy sa o tejto problematike začalo o mnoho výraznejšie rozprávať. Dnes máme rok 2019 a akčný plán začal vznikať asi pred rokom. Čiže stratili sme tam možno že 2 roky času. Ale ja som presvedčený, že aj vďaka tomu, že je toľko rôznych aktérov do toho celého zapojených, že naozaj bolo tam vyvinuté obrovské úsilie, tak teraz už tie veci pôjdu o mnoho jednoduchšie. Pretože ako bolo aj dnes vidno práve na tom zastupiteľstve, v prípade väčšiny tej obsahovej náplne tu panuje zhoda. Tu už nie sme, že koaliční alebo opoziční, ale toto je to jednoducho koncepčné riešenie v prospech regiónu, v prospech ľudí, ktorí tu žijú. Tak ako som spomenul aj v rozprave, samotný akčný plán vychádza z mnohých riešení a návrhov, ktoré sme v minulosti predkladali. Ako strana Sloboda a Solidarita sme sa venovali tejto problematike od toho roku 2016, kedy sme mali aj nejakú transformáciu regiónu a ukončenie dotovania elektriny výroby z domáceho uhlia v samotnom volebnom programe. S tým znením toho akčného plánu sme spokojní. Samozrejme, že sme chceli trošku viac, ale chápeme, že mandát toho akčného plánu to nedovoloval. Našim takým cieľom bolo, aby ten akčný plán obsahoval aj ukončenie spaľovania a ťažby uhlia na Slovensku. Rozumieme, že teda toto nebolo úplne predmetom toho akčného plánu. Čo môžem povedať k procesu je, že sme spokojní s tým, že verejnosť participovala, že verejnosť teda sa zúčastňovala jednak na tvorbe toho akčného plánu, jednak na vypočutiach a jednak teda pripomienky, ktoré boli vznesené počas štandardného toho pripomienkového konania, ale aj počas tých verejných vypočutí, že boli zakomponované do akčného plánu. My sme veľmi spokojní s tým, ako verejnosť sa lokálne zúčastňovala tej tvorby akčného plánu, ale teraz vlastne musíme vedieť, čo ďalej,
ako pokračovať. My si myslíme, že teda je dôležité, aby tie projekty, ktoré budú financované v regióne, mali nejaké svoje kritériá. Napríklad my za Priateľov zeme samozrejme by sme radi, aby fosílne spoločnosti, ktoré môžu dostávať samozrejme financovanie, mali napríklad dekarbonizačný plán. Ale vo všeobecnosti tie projekty by mali spĺňať také základné kritérium, a to je, že by mali byť v súlade s využívaním životného prostredia, pretože poznáme našu históriu. To životné prostredie, ktoré máme na Hornej Nitre, si nemôžeme ďalej nechať znečisťovať. Ja som zamestnaný z mesta Prievidza a bol som aktívny v takých lokálnych pracovných skupinách, ktoré vlastne sa stretávali a vytvorili taký základ toho pracovného dokumentu. Ten sa potom poskytol tej poradenskej firme PricewaterhouseCoopers, ktorá dopracovala ten akčný plán do tej súčasnej podoby. Trvá to už dlho, vlastne taká prvá úloha bola ešte z takého stretnutia vo februári 2008, že má niečo také vzniknúť, ten proces nebol jednoduchý, tak sa tešíme, že už je to na stole, bude schválená stratégia a bude sa dať podľa nej postupovať pri tej transformácii. Mm-hmm. V zásade, ak sme s niečím nesúhlasili pri tej tvorbe, sme na to reagovali, respektíve keď sme to chceli doplniť, takže aj s pani Machačkou, poslankyňou Národnej rady, sme spokojní s tým, že prakticky všetky tie relevantné naše pripomienky boli zapracované. Čo konkrétne a hmatateľné sa už z transformačných dokumentov podarilo priviesť do života? Akčný plán ako nie je záväzný pre kraj. Ten akčný plán sa vyjadril poslanci, že ho teda schvaľujú s pripomienkami, ktoré tu dnes zazneli. To znenie, ktoré bolo predložené, ten akčný plán sa bude každoročne aktualizovať. Hej. Ale myslím si, že uznesenie zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja má väčšiu váhu, ako kebyže žiadam len ja, alebo ďalšie entity. Je to požiadavka zo strany kraja na vládu Slovenskej republiky, aby sa tým akčným plánom naozaj zaoberala, aby tie úlohy, ktoré sú tam, tie opatrenia, ktoré sú navrhnuté v akčnom pláne, aby aj vláda a jednotlivé rezortné ministerstva naplňali, aby mali jasný finančný a časový rámec. Ja som hovoril o jednom projekte, ktorý sa týka teda rekvalifikácií baníkov a celoživotného vzdelávania. Tento projekt sa v súčasnosti pripravuje. Žiadateľom je Trenčiansky samosprávny kraj. Ďalší partneri sú Horné Nitrianske bane, úrady práce a ďalší, ktorí tu v regióne Horné Nitry fungujú. A na druhej strane je to rezort ministerstva práce, ktorý tieto finančné prostriedky na tie rekvalifikácie ponúkne, pretože už pomaly to prepúšťanie sa týka baníkov už v tomto roku, v aktuálnom roku 2019. Druhý projekt, na ktorom už aktívne, teraz hovorím za Trenčiansky samosprávny kraj, na ktorom aktívne pracujeme, je príprava projektu cez efektívnu verejnú správu, o ktorom som už dnes na zastupiteľstve tu v Bojniciach rozprával, kde chceme teda pripraviť ďalšie stratégie, vrátanie komunikačnej stratégie, ktorá má priniesť regiónu Hornej Nitry jasné odpovede na otázky, ktoré majú občania, čo sa týka akčného plánu, akým spôsobom ho komunikovať, aké veci, aké kroky sa tu budú vlastne aj v skutočnosti realizovať tu v regióne Hornej Nitry, čo sa týka transformácie tohto uholného regiónu. A čo sa týka vlády Slovenskej republiky, tak tá už pred dvoma mesiacmi vyčlenila tri také balíky finančných prostriedkov, ktoré sa týkajú infraštruktúry. Tým prvým, tých 21 miliónov eur je na rekonštrukciu panelky 1/9, ktorá vedie teda z Trenčína od križovatky D1 smerom na Hornú Nitru. Je to 17 miliónov na ďalšie prípravné dokumentácie, ktoré sú potrebné pre výstavbu a pre prípravu budovania rýchlostnej cesty R2. To je aj z môjho pohľadu asi najdôležitejší projekt. Vybudovanie naozaj je to veľmi časovo náročný a finančne náročný projekt. Vybudovanie tejto rýchlostnej cesty R2 ako spojnice Považia s Hornou Nitrou. Čiže tam dala vláda 17 miliónov eur ministerstvu dopravy a ďalších 19 miliónov eur je vyčlenených na vybudovanie prvej etapy obchvatu mesta Prievidza. Transformácia Hornej Nitry je momentálne najaktuálnejšia a najdiskutovanejšia téma uholného regiónu. Výjazdové rokovanie opäť prinieslo viac svetla do útrob zložitého procesu. Radovan Masár, Televízia Pohoda.